Veľkoformátová tlač patrí stále medzi najefektívnejšie reklamné riešenia. Viete, ktorý materiál je pre váš projekt ten pravý? Rollupy sa rýchlo rozložia, sú ideálne na výstavy a konferencie, majú rozkladaciu konštrukciu, sú stabilné a opakovane použiteľné, takže sa hodia na časté presuny a podujatia. Beach flagy sú prenosné vlajky, ktoré môžete použiť vonku aj vo vnútri. Odolajú poveternostným vplyvom, no pri silnom vetre majú kratšiu životnosť. Banery sú klasika na fasády, ploty alebo veľké plochy. Bežné PVC s gramážou 440 až 510 gramov vydrží vonku 1 až 3 roky. Polepy fóliou okamžite zmenia steny či sklenené plochy na atraktívny reklamný priestor, ktorý upúta pozornosť a dodá interiéru profesionálny vzhľad. Blockout banery majú gramáž 650 až 800 gramov. Sú pevnejšie, nepriehľadné, ideálne na obojstrannú reklamu. Mesh banner je ľahší, prepúšťa vietor a vydrží vonku 2 až 4 roky. Je ideálny na veľké banery na lešeniach či plotoch. Tak čo? Už stačí len vybrať si ten správny banner a dať vašej reklame maximálny dosah.